Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript a využívam pri tom stránku JavaScript Info. V dnešnej lekcii sa budem venovať štýlu kodovania. Náš kód musí byť čistý a jednoduchý na čítanie. Ide vlastne o umenie programovať. Zobrať komplexnú úlohu, vytvoriť kód takým spôsobom, aby ten kód bol správny a súčasne aj čitateľný pre ľudí. Tu máme návrh na kodovací štýl. Budem tento štýl skúmať tak, že budem tento kód písať do môjho editora VS Code a budem dodržiavať tie pravidlá, ktoré sú tu napísané. Tak prvým pravidlom je, že nedávame medzeru medzi meno funkcie a zátvorku, za ktorou nasleduje parameter. Takže si vytvoríme funkciu, dáme jej meno mocnina. No a teraz prvým parametrom bude ten základ. Hneď dávame to Z za zátvorku. Samozrejme, toto sú len odporúčania pre štýl kodovania. Program bude fungovať, či tu dáme medzeru, alebo nedáme, či dáme medzeru za zátvorkou, alebo nedáme. Ide len o kodovací štýl. Ďalším pravidlom v tomto kodovacom štýle je to, že medzi parametrami po čiarke potom už dáme medzeru. Takže základ, medzera, exponent. Tú množinovú zátvorku alebo kučeravú zátvorku dávame na tom istom riadku po medzere. Takže medzera, kučeravá zátvorka. Tento štýl s tými kučeravými zátvorkami to používam aj ja. Medzery dávam ako ma napadne. Malo by to byť nejaké odsadenie. Vidíte, že ja tu mám odsadenie 4 medzery. Tu odporúčajú 2 medzery. Ja nechám 4. Som zvyknutý na to Pythonu. Takže nech. Vytvoríme si premennú výsledok. Uložíme si najskôr do nej jednotku. A vždy používam aj bodkočiarku. JavaScript bodkočiarka nie je povinná väčšinou. Sú také prípady, kde musíme použiť bodkočiarku. Okolí operátora používame medzery. Medzeru dáme pred operátor aj za operátor. Keď používame cyklus for, tak za tým kľúčovým slovom for dáme medzeru. Rovnako postupujeme aj pri podmienke if a pri cykle while. Takže for, medzera, zátvorka, hneď píšeme let i okolí operátora rovná sa medzery, pred aj za, bodkočiarka i je menšie ako n. Tiež okolí operátora menší dávame medzery i plus plus. Klasický cyklus for. Na tom istom riadku začneme s kučeravou zátvorkou. Zabudol som to meniť. Ja som miesto n-ka použil e ako exponent. Počíname tú mocninu so základom z a exponentom e. Začíname s výsledkom 1 a ten výsledok budeme postupne násobiť toľkokrát, koľkokrát tu máme ten exponent. Medzera pred, medzera za. A opäť musím použiť slovenský názov, keď som už začal aj toto slovenským názvom. No premenej výsledok budeme vkladať to, čo tam bolo, preto sme dali na úvod jednotku, aby nám neovplyvnila výsledok pri násobení a budeme to postupne násobiť tým základom toľkokrát, koľkokrát nám určuje ten exponent e. Tu vrátime ten výsledok. Vráť výsledok. Funkciu máme dokončenú. Ideme vytvárať premenné. Premennú z. A vypýtame si od užívateľa, nech
nám zadá základ. Píšeme to hneď za zátvorkou ten parameter. Dáme z otáznik, použijeme čiarku a za čiarkou dáme medzeru. Defaultná hodnota bude prázdna. A vyžiadame si aj exponent. Okolí rovná sa medzery pred aj za. To je meno tej funkcie, takže zátvorka bude nasledovať hneď. Parameter bude nasledovať hneď bez medzery. Takže aký chceme exponent, tie parametre udelujeme čiarkou a potom aj medzerou. Voliteľná bodkočiarka, dáme medzeru, medzerou oddelujeme logické bloky. Ak náhodou užívateľ zadá exponent, ktorý bude menší ako 0, medzery okolo toho operátora, tak použijeme alert box, zátvorka hneď za ním, použijeme spätné apostrofy, aby sme mohli rozdeliť ten text do viacerých riadkov. Mocnina, záporná mocnina to bude, použijeme ten šablónový literál. Dolár a kučeravé zátvorky, čím sa nám zobrazí hodnota toho exponenta. Takže mocnina, alebo lepšie bude exponent. Záporný exponent, exponent takýto nie je podporovaný. Náš algoritmus dokáže vypočítať iba mocniny s kladným exponentom. Teraz si môžeme dovoliť to rozdeliť do dvoch riadkov. Prosím, vlož, môžeme dať, že prirodzené číslo. Niekedy sa dáva medzi prirodzené čísla aj 0, tak pre istotu dáme, prosím, vlož prirodzené číslo väčšie ako 0. Inak, na tom istom riadku, kde ukončíme množinovú zátvorku, inak, a hneď začneme na tom istom riadku aj ďalšiu množinovú zátvorku, ďalšiu dvojicu množinových zátvoriek. Keď užívateľ zadal správny exponent, tak mu zobrazíme výsledok tak, že zavoláme tú našu funkciu. Keď v tej funkcii voláme ďalšiu funkciu, tady to neatlačíme na tie zátvorky, ako je to v prípade parametrov, ale dáme medzeru, zavoláme tú funkciu mocnina. So základom medzera exponent. Medzeru dáme aj tu. Takže medzera je predvolaním tej našej funkcie aj zavolaním funkcie. Vyskúšame si, či som tu nerobil niekde chybu. Otvorím si integrovanú konzolu. Ja používam skratku command a šipka doprava. Spustím si light server, ktorý som si nainštaloval pomocou npm. Dostal som otázku, aký je základ. Zadám 10. OK. Exponent dám 6. Takže by som mal dostať potom výsledok 1 000 000. 10 na 6 je 1 000 000. Idem si spočítať tie nuly. 3, 6. Takže to funguje. Samozrejme, toto nie sú pravidlá, ktoré musíte dodržiavať. Môžete si vytvoriť vlastné pravidlá, alebo sa riadiť pravidlami vašej firmy. Vo väčšine javascriptových projektov sa používajú tie množinové zátvorky týmto spôsobom. Hovoríme o tzv. Egyptskom štýle. Máme tu tiež medzeru pred tou otváracou zátvorkou. Prečo egyptský štýl? Umiestnenie týchto zátvoriek, dajme tomu tejto a tejto zátvorky,
nám pripomína poloha týchto rúk. Preto egyptský štýl alebo egyptské zátvorky. V JavaScripte sa tieto množinové zátvorky nemusia používať, ak máme v nich iba jeden výraz. Napríklad v tom našom programe by sme mohli vynechať túto dvojicu zátvoriek. Máme tu iba jeden príkaz z nich. Takže vyhodím túto, musím vyhodiť aj túto. Uložím to, použijem ako základ napríklad dvojku. Ako exponent dám teraz 0. Dám OK. To nám dá správny výsledok. Hociaké číslo na 0 tu dáva 1. Obnovím stránku. Základ dám 3. Exponent dám teraz záporné číslo. Minus 1. OK, a máme tu text. Exponent minus 1 nie je podporovaný. Prosím, vlož prirodzené číslo väčšie ako 0. Vidíme, že to fungovalo aj pre 0, pretože ten správny výsledok pre exponent 0 nastavíme hneď tu. A keď ečko bude 0, tak tento cyklus for sa nevykoná ani raz. Takže tu sa nám vráti výsledok. Takže môžeme toto vyhodiť. Exponent nie je podporovaný, prosím vlož prirodzené číslo. Pojem prirodzené číslo môže znamenať buď kladné celé číslo, čiže od jednotky, alebo nezáporné celé číslo od nuly. Môžeme dať do zátvorky 0, 1, 2. Tu by kľudne toto mohlo byť vynechané. Bude fungovať aj toto, keď to dáme do dvoch riadkov, ako to mám vlastne ja urobené. Skúsim to dať teraz všetko do jedného riadku. Dám sem tie zátvorky a do nich to vložím. Prvú časť a hneď za to dám aj druhú časť. Samozrejme, bude to fungovať aj takto. Keď to bude v jednom riadku, uložím to. Základ 100 a exponent minus 2. Exponent minus 2 nie je podporovaný. Tretia možnosť, jeden riadok a bez tých množinových zátvoriek. Je to akceptovateľné, keď to, čo sa má urobiť pri splnení podmienky, je krátke. Čiže vykoná sa iba jeden príkaz. V odporúčanom štýle sa nepoužívajú tie množinové zátvorky na jednom riadku. Neodporúča sa ani vynechať tie zátvorky a potom použiť ten alert, ako je to v našom prípade na ďalšom riadku. A neodporúča sa ani vynechať tie množinové zátvorky a použiť v našom prípade alert v tom istom riadku. Toto je ten najlepší variant, egyptský štýl tých množinových zátvoriek. Začíname v tom istom riadku, napíšeme, čo treba urobiť a na ďalšom riadku ukončíme tú množinovú zátvorku. Maximálna dĺžka riadku by mala byť ohraničená. Nikto rád nesleduje dlhé vodorovné riadky, lepšie je ich zlomiť. Zvyčajne sa používa na riadok 80 alebo 120 znakov. Odsadenie. Máme dva typy odsadenia. Vodorovné odsadenie, 2 alebo 4 medzery. Ja, ako som už povedal, kvôli Pythonu mám rád 4 medzery. Na to som zvyknutý z Pythonu, kde tie medzery sú povinné. Nahrádzajú vlastne tie kučeravé zátvorky. Či treba odsadzovať pomocou tabulátora alebo pomocou medzerníka, tak o takéto blbosti sa dokážu programátori hádzať. Ja používam tabulátor, aj keď tu píšu, že medzerník je flexibilnejší.
Tu máme kvôli čitateľnosti odsadené tie parametre funkcie o 5 medzier. Poznáme aj vertikálne odsadenie, čiže zvislé. To používame vtedy, keď chceme rozdeliť kód do logických blokov. To sa môže používať aj v rámci funkcie. Tu máme prvý logický blok, inicializácia premennej. Potom máme hlavný cyklus, to je druhý logický blok. A nakoniec výsledok, vrátenie výsledku, tretí logický blok. Takto zvyšujeme čitateľnosť. Bodkočiarka. Bodkočiarku by sme mali používať za každým príkazom, aj keď, ako už bolo povedané, nie je povinná vo väčšine prípadov. V JavaScripte nemôžeme povedať, teda že bodkočiarka je úplne voliteľná, pretože nájdú sa tu špeciálne prípady, kde treba použiť tú bodkočiarku. Aby náš program nebol interpretovaný prekladačom inak, ako bol náš úmysel. Vložené alebo vnorené úrovne, to je časté hlavne pri podmienkach. Nemali by sme používať príliš veľa tých vložených úrovní. Niekedy je dobrým nápadom použiť miesto toho continue, aby sme sa vyhli tomu vkladaniu tých úrovní jednej do druhej. Napríklad miesto tohoto, keď máme nejaký cyklus a v ňom nejakú podmienku, čiže máme v jednej úrovni, ktorú predstavujú tieto množinové zátvorky, vloženú druhú úroveň, čo predstavujú tieto zátvorky, tak miesto tohoto môžeme písať rovnaký cyklus, ale dáme, že ak neplatí podmienka, pokračuj. To znamená, že sa vrátime späť do tej slučky, ale budeme pokračovať už s indexom zvýšeným o 1. Podmienku, kde zisťujeme, či máme negatívny exponent, sme dali hneď na začiatku. A inak, ak ten exponent nie je negatívny, už počítame ten výsledok. Nastavíme si premennú výsledok na 1 a opakovane to nasobíme toľkokrát, koľkokrát nám určuje ten exponent a potom vrátime výsledok. Takže tu sme použili tie vnorené úrovne pomocou if else a môžeme to nahradiť tým returnom. Ak ten exponent bude menší ako 0, vypíšeme tú hlášku a hneď tú funkciu ukončíme. A nemusíme potom používať inak, pretože keď natrafíme vo funkcii na return, funkcia sa ukončí a toto sa nikdy nevykoná. Ak dáme kladné číslo, tak sa to vykoná. Nastavíme výsledok na 1, zistíme si tú mocninu a potom ju vrátime. Takže miesto if else sa dá použiť if a return. Tento druhý spôsob je čitateľnejší, pretože ten hraničný prípad, keď exponent je menší ako 0, tým sa zaoberáme hneď na začiatku a potom tu už máme len ten hlavný kód, kde nepotrebujeme dodatočné testovanie. Ďalším problémom je, kde umiestniť definície funkcií. Ak máme viacej pomocných funkcií a náš kód ich používa, potom máme tri možnosti, kde tieto funkcie umiestniť. Tie funkcie môžeme umiestniť nad kódom, ktorý používa. Tu máme kód, ktorý používa tie funkcie. Tu používa funkciu vytvor prvok. Definícia tej funkcie je nad miestom použitia. Potom používame túto funkciu. Definícia je opäť nad miestom použitia. Rovnako to platí aj pri tretej funkcii. Tu ju používame a tu ju definujeme. V niektorých jazykoch je to jediná možnosť, ako to usporiadať, funkcie a volania funkcií. Najskôr musíme funkciu definovať, až potom ju môžeme volať. Lenže v JavaScripte, vďaka hoistingu, môžeme volať funkciu ešte predtým, ako ju definujeme, čo je tento druhý prípad. Funkcie voláme na riadkoch 2 až 4 a definujeme ich až tu.
funkcie voláme skôr, ako ich definujeme. No a tretím spôsobom je zmiešaný spôsob. Môžeme dať tento riadok, hneď za ním môžeme funkciu definovať. Môžeme najskôr túto funkciu definovať a ďalšom riadku môžeme hneď zavolať. Má to tiež svoje výhody, keď sa tá definícia funkcie nachádza blízko miesta, kde tú funkciu voláme. Ak je ten kód, ktorý čítame, pre nás neznámy, tak hneď zistíme potrebné informácie o tom, čo tá funkcia robí. Nemusíme hľadať, kde sa nachádza jej definícia. Sú rôzne štýly, týkajúce sa napríklad aj toho, aké používať úvodzovky, či používať tie klasické úvodzovky alebo len apostrofy, koľko miest treba použiť na odsadenie a tak ďalej. Poznáme javascriptový štýl od Google, idiomatický štýl, štandardný štýl alebo štýl od Airbnb. Existujú aj automatizovaní pomocníci, takzvaní lintery. Tieto lintery automaticky sledujú štýl nášho kódu. Okrem štýlu nám pomôžu aj nájsť nejaké chyby, napríklad preklep v mene premennej alebo v mene funkcie. Tu máme tri známe nástroje. Ja občas používam iba tento ESLint. No a ukážeme si, ako s ním pracovať v prostredí VS Code. Musíme mať nainštalovaný Node.js, čo mám. Otvorím si novú záložku a nainštalujem globálne cez npm ten ESLint miesto tohto dlhého názvu. Stačí použiť ičko. Dám Enter. ESLint sa mi nainštaluje globálne. Globálne znamená to, že ho môžem používať v hociktorom priečinku. No a keď sa mi to nainštaluje, tak potom musím vytvoriť konfiguračný súpor v tom mieste, v tom priečinku, kde budem používať tú kontrolu štýlu. Môžem si nainštalovať aj rozšírenie ESLint. Mám to medzi odporúčanými, mohol by som ten nápis dať aj tu, takže dám nainštalovať ESLint. No a mám tu tiež pomocníka. Vďaka tomuto rozšíreniu môžem použiť príkaz VS Code, príkaz vytvor ESLint JSON. Dám si ten editor znovu nahrať, aby som toto rozšírenie aktivoval. Pozriem si znovu ten popis a môžem využiť teraz tento VS príkaz, VS Code príkaz v príkazovej palete. Vložím to tam. A dám Enter. A pozriem si teraz zoznam súborov a mám tu vytvorený konfiguračný súbor. Tu mám plno pravidiel. Dôležité sú tu tieto hodnoty. Keby som chcel zistiť, čo tie jednotlivé veci znamenajú, tak si pozriem stránku pre ESLint a pozriem si pravidla. Môžeme si to dať vyhľadať. Napríklad vyhľadám si, čo znamená toto prvé pravidlo. Bude to niečo s konštantou a priradením. Pravidlo mi zabráni, aby som modifikoval hodnotu nastavenú do konštanty. Môžeme si to vyskúšať. Tak vytvorím si konštantu s Ačkom, konštantu A, do ktorej vložím 0. Mám to vďaka tomu ESLintu počiarknuté zelenou farbou,
A zelená farba to je len varovanie. Teraz skúsim do tej konštanty vložiť novú hodnotu. A mám tu ďalšie varovanie. Ačko je konštanta. A pokúšam sa do nej priradiť inú hodnotu. Tie varovania vidím aj tu. Prvé varovanie do konštanty A je priradená nejaká hodnota, ale nikdy tú hodnotu nevyužívam. A druhým varovaním je, že sa pokúšam meniť hodnotu v konštante. Mám to nastavené ako varovanie. Môžem zmeniť hodnotu, že to bude brať ako chybu, keď sa pokúsim priradiť do konštanty inú hodnotu. Takže uložil som to a vidíme, že to zmenilo. Červená značka. Aj tu sa objavila jednotka pri chybe. Chyba, varovanie. To nastavenie môžem robiť pomocou týchto troch hodnot, ale môžem používať aj čísla v poradí 0, 1, 2. Keď tu chcem mať to varovanie pomocou čísla, tak dám jednotku. Uložím a vidíme, že to zmenilo na varovanie. Tá prvá chyba to je táto. Nepoužívané premenné. Môžeme si to vyhľadať, že či mám pravdu. Premenné sú deklarované, ale nikde sa nepoužívajú v kóde. Môžem to pravidlo vyhodiť a dám tam teda hodnotu off. Uložím a vidíme, že to varovanie mi zmizlo. Zostalo iba varovanie, že sa pokúšam meniť hodnotu konštanty. Vrátime sa ešte k tejto stránke a pokúsim sa skopírovať tento vzorový kód a uvidíme, že ten kód nie je celkom v poriadku. Vidíme, že nám tu dáva chybu. Mohli by sme to opraviť takto. Teraz by ten kód bol formálne v poriadku, ale nie logicky, pretože táto vlastnosť odsadenie patrí medzi pravidlá. Tá čiarka tam má byť, ale toto má byť tu aj s tými úvodzovkami. Túto čiarku dám preč. Teraz je už ten kód v poriadku. A čo to vlastne robí? Tento prvý riadok nám hovorí, že chceme používať všetky pravidlá, ktoré nájdeme na tejto stránke ESLint medzi pravidlami, a tie pravidlá, ktoré sú označené touto značkou, touto fajkou. Takže všetky tieto pravidlá platia. Napríklad tu máme zaujímavé pravidlo, ktoré nám zakazuje používať konzolu. Výpis do konzoly, pretože konzola sa berie tak, že by sme mali do nej vypisovať iba počas vývoja, nie už keď máme hotovú verziu stránky. Tuto pravidlo sme vypli, ale keby sme ho znovu zapli, že tam dám, dajme tomu jednotku, čo je to varovanie, išiel by som to skúsiť, že chcem vypísať niečo do konzoly. Vypísať do konzoly, dajme tomu text yeti, tak ma varuje, že nemal by som to robiť. Ak to chcem robiť, tak musím to vypnúť, čiže dám tam 0. Uložím a už nemám žiadne varovanie. Toto nastavenie env nastavuje globálne premenné prostredia, ktoré sú preddefinované. Pozrieme si ešte nejaké zaujímavé nastavenie, ktoré by sme mohli pridať. Napríklad toto. Pozrieme si, čo to robí. Keď dáme toto pravidlo, to je celkom pekné pravidlo, ktoré nás upozorní na chyby, keď sa pokúšame vytvoriť nekonečnú slučku. Napríklad, keby sme dali takýto cyklus, že začne od 0 a budeme tým cyklom prechádzať dovtedy, pokiaľ i bude menšie ako 10, ale i budeme znižovať o 1. Takže začneme 0, minus 1, minus 2, minus 3, takže ten cyklus sa nikdy neukončí, pretože i bude stále menšie ako 10. Skúsime si to najskôr bez toho pravidla. Máme tu chybu,
že používame prázdny blok. Takže musíme tu niečo dať. Máme tu konzolu povolenú, takže dáme tam výpis do konzoly. Ideme vypisovať to i. Uložíme. Žiadne problémy. Lenže sme vytvorili nekonečný cyklus. Konzola sa mi ani nechce otvoriť, tak radšej ten program zmením, aby sme videli, že to funguje. Musím úplne zatvoriť Google Chrome. Nekonečná slučka ho úplne rozhodila. Dokonca musím dať vynútené ukončenie pre Google Chrome. Skúsim to znovu otvoriť a vidíme, že to funguje. Dám si to obnoviť. Mám tu čísla 1 až 9. No ale keď to zmením na minus minus a uložím, vidíme, ako to číslo rýchlo zmenšuje. Zmeníme to radšej naspäť. A opäť sa nám Google Chrome zasekol. Tak aby sme sa takýmto problémom vyhli, tak je dobré pridať sem to pravidlo. Pravidla a toto pravidlo. For direction. Takže for direction. A chceme, aby to bolo varovanie. Takže dám hodnotu 1. Uložím. Momentálne je všetko v poriadku. Zmením to na nekonečnú slučku. A mám tu varovanie, že ak budem takto dekrementovať tú premennú i, tak to robím zlým smerom, dostanem nekonečný cyklus. Zhrnutie. Všetky syntaktické pravidlá, ktoré sme si uvedli v tejto kapitole a štýly písania kódu, majú za cieľ zvýšiť čitateľnosť. O všetkých sa dá debatovať. Máme tu úlohu so zlým štýlom a máme určiť, že kde sú chyby. Dám si hneď riešenie. Takže v tomto riadku je taká chyba, že nie je tu medzera medzi tými argumentmi. A táto množinová zátvorka mala byť tu. Tu nemáme medzeru v okolí operátora rovná sa. Na tomto riadku je viacero chyb. Nie sú medzery okolo operátora rovná sa, okolo operátora menší. A chyba medzera aj za for, aj v okolí tohto operátora, ktorým priraďujeme a násobíme súčasne. A ešte opäť problém s tými zátvorkami. Tu mala byť iba táto zátvorka, toto malo byť na ďalšom riadku a táto zátvorka ešte na ďalšom riadku. Takto by sme to mohli napísať, keď máme dve priradenia na jednom riadku, tak používame tamtú čiarku. Takže je to technicky možné a lepšie je urobiť z toho dva riadky. Toto prvý riadok, toto druhý riadok. Ďalšie chyby sú tie medzery, nie sú medzery v okolí operátorov. Nie je tu tiež ani tá bodkočiarka. Ak ten exponent je menší ako 0, nie sú medzery v okolí operátora. A mala by tu byť aj medzera nad týmto riadkom, aby sme to logicky oddelili. Možno bude dobre si pozrieť už aj opravený variant. Tu máme to vertikálne odsadenie rovnako aj tu. Tu sme použili príliš dlhý riadok. Tu je to správne rozdelené do dvoch riadkov. Tie množinové zátvorky majú byť takto. Má nasledovať tá zátvorka hneď za else. No a keď voláme vo funkcii ďalšiu funkciu, tak malo by to byť odsadené, ako je to tu. A tiež tu chýba bodkočiarka. Končím túto veľmi dlhú lekciu, kde sme sa venovali kodovaciemu štýlu.